Ahojte priatelia, máme tu čas Vianoc, štedrý večer, je tu za pár chvíľ a v tomto momente by som sa vám chcel poďakovať, že sledujete môj kanál. Verím, že ostaneme spolu aj v najbližšom období. Je nás zatiaľ málo, pretože kanál začína. Ľuboš potroška dole, aby si mi nenabúral. Verím, že sa vás čo najviac pridá. A chcem vám teda popriať šťastné a veselé. A taký dotaz, že verím teda, že nákup vianočných darčekov ste zvládli, že ste sa nejak zbytočne nezadlžili a mali ste to pod kontrolou. Ja viem, že takisto keď som bol malý, tak najväčšiu radosť mi asi robili darčeky, ale nemalo by to byť o tom, pretože Vianoce by mali byť teda sviatkom pokoja, čo už teda ako dlho asi není, že je to jeden stres a zhon, ale už keď sme pri tej štedrej večeri, tak už by sme si mali užiť ten pokoj, tú blízkosť našich rodín a o tom by to malo celé byť. Takže ja vám ešte raz ďakujem a ešte som zabudol, máme aj takisto nový rok, takže šťastný nový rok, takto predbežne. A je to aj také, pozor, aby si nepadol, je to aj také obdobie bilancovania, čiže verím, že budete bilancovať rok keby šťastne to nazvime, alebo budete spokojní s tým rokom a do nového roku verím, že sa teda vidíme, či už so starými klientami alebo s novými. Teším sa na vás, vidíme sa, ahojte.